Ak sa pozriete dostatočne ďaleko do minulosti, muži sa snažili predĺžiť penis po tisíce rokov, no po väčšinu tej histórie len hádali s jednou z najcitlivejších štruktúr tela. Myšlienka za všetkými tými praktikami bola jednoduchá: aplikovať napätie a dúfať, že sa tkanivo zmení. V zásade to nebolo úplne nesprávne. Urologická literatúra už dlho uznáva riziká neregulovaných metód zväčšovania, vrátane poškodenia nervov, cievneho kompromisu a erektilnej dysfunkcie. Táto odpoveď prišla do Dánska v roku 1994. Doktor Jorn Egesiana poprvýkrát priniesol princíp rekonštrukčnej chirurgie do penilnej medicíny. Namiesto dohadov umožnil presné nastavenie. Prvé medicínske trakčné zariadenie penisu rozložilo napätie pozdĺž tela kontrolovaným spôsobom. Nezávislí výskumníci začali testovať trakčnú terapiu penisu v kontrolovaných klinických podmienkach. Priemerný nárast 1,3 cm po 6 mesiacoch denného používania. To nás privádza k Size Genetics. Vyvinutý spoločnosťou Danamedic v Dánsku, je skonštruovaný pre štandardný protokol. Ak skúmate terapiu penilnej trakcie, tu je to najdôležitejšie. Pozrite sa na dáta, dizajn zariadenia a lekársky pôvod, ktorý za tým stojí.